Až 900, prepadá. Áno. Pristúpime teraz k prerokovaniu petície občanov Slovenskej republiky podanej Národnej rade Slovenskej republiky 21. októbra 2021 za lepšiu ochranu prírody. Petícia je uverejnená ako tlač 851 a správa výboru ako tlač 851. A dávam teraz slovo spravodajkyni z výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie pani poslankyni Miriam Šutekovej. A prosím ju, aby podala správu o prerokovaní petície vo výbore a predložila návrh na uznesenie Národnej rady. Nech sa páči, pani poslankyňa, máte slovo. Vážený pán predsedajúci, pani poslankyne, pani poslanci. Predseda Národnej rady rozhodnutím číslo 882 zo 17. januára 2022 postúpil petíciu občanov Slovenskej republiky podanú Národnej rade Slovenskej republiky 21. októbra 2021 za lepšiu ochranu prírody, tlač 851, ďalej len petícia, na prerokovanie výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie v termíne do začiatku rokovania o tomto návrhu na schôdzi Národnej rady s tým, že podá správu o výsledku prerokovania petície vo výbore a návrh na uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky. Do Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky bolo doručených spolu 5055 petičných hárkov s udávaným počtom 105 070 podpisov občanov podporujúcich petíciu. Zo záznamov občanov podporujúcich petíciu svojim podpisom na petičných hárkoch je z vyššie uvedeného celkového počtu platných 103 782. 1288 záznamov nesplná ustanovenia paragrafu 4 odstavca 2 zákona o petičnom práve. Občania v nich neuviedli čitateľne celé meno, priezvisko, prípadne nepripojili svoj podpis. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti, ako aj na skutočnosť, že všetky doručené petičné hárky spĺňajú náležitosti vyplývajúce z ustanovení paragrafu 4 odstavca 2 a paragrafu 4a odstavca 5 a 6 zákona o petičnom práve, možno tiež konštatovať, že petícia za lepšiu ochranu prírody zároveň spĺňa podmienky ustanovenia paragrafu 133 odstavec 3 zákona číslo 350/1996 zbierky zákonov o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky v znení neskorších predpisov. Výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie prerokoval petíciu za účasti zástupcov petičného výboru na svojej 79. schôdzi dňa 15. marca 2022. Výbor uznesením číslo 203 z 15. marca 2022 vzal na vedomie uvedenú petíciu. Výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie odporúča Národnej rade Slovenskej republiky petíciu občanov Slovenskej republiky podanú Národnej rade Slovenskej republiky 21. októbra 2021 za lepšiu ochranu prírody, tlač 851, vziať na vedomie. Uznesením číslo 205 ma výbor poveril informovať Národnú radu o výsledku prerokovania petície vo výbore a predloží návrh na uznesenie Národnej rady, ktorý tvorí prílohu správy výboru. Pán predsedajúci, otvorte prosím rozpravu. Ďakujem, pani poslankyňa, zaujmite miesto pre spravodajcu. Ja teraz otváram rozpravu, do ktorej som dostal jednu písomnú prihlášku. Prihlásil sa pán poslanec Filip Kufa. Nech sa páči. Vážená kolegyňa, kolegovia, ja som taký starý kritik takýchto petícií, kadejakých, hodzaj majú 100 000 podpisov, pretože keď to je petícia, táto je síce fyzická, to oceňujem, tie podpisy spĺňali náležitosti, aby sa to prerokovalo v plene Národnej rady. Nedávno tu bola elektronická, ktorá nespĺňala ani tie náležitosti, aj tak sa prerokovala. Ale tie petície majú taký spoločný menovateľ, že vždy sa tam dá nejaké také ľúbivé gesto, ľúbivý výrok, ľúbivá formulácia a tým proste lákam tých ľudí, aby mi to podpísali. Petícia má názov, alebo aj ten bod programu, ktorý tu máme, za lepšiu ochranu prírody. No kto by nebol za lepšiu ochranu prírody vo všeobecnosti, keď sa spýtame? To by možno také, neviem, 1%, možno nejakých extrémistov by sa našlo, hej, čo by povedalo, že nie, nechceme, že my chceme ničiť prírodu, alebo v takom nejakom kontexte. Keď sa pozrieme na obsah petície,
Hneď tam v úvode je, že z dôvodu lepšej ochrany prírody a preto, že potrebujeme oblasti, kde človek nerobí nič. Dneska také oblasti máme, kde človek nerobí nič. To je ten piatý najvyšší stupeň ochrany prírody. Keď táto petícia sa prerokovala na výbore pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, uvádzali ju pán Lukáč, načelník, oni, čo to sú, lesoochranárske združenie VLK, tak to uviedol a potom štátny tajomník Smatana mu následne hneď pritakal, že áno, aj ministerstvo sa s tým stotožňuje a vedia si predstaviť tie veci, ktoré tam sú. No ja poviem, ktoré veci tam sú, ktoré by som sa aj ja vedel teda predstaviť. Je tam napríklad v tej petícii to, že keď máme aj chránené územia, on to teda porovnal s tým rokom 2002, kedy sa prijal zákon o ochrane prírody a krajiny, že oni by boli za to, aby tam bol voľný vstup ľudí a teda boli by len nejaké, poviem to, v malom rozsahu nejaké územia, kde by teda nebol možný, teda nejaké najcennejšie územia, kde by nebol možný vstup. Dneska to platí tak, to bolo tiež aj na výbore, že v podstate nikde sa nemôže ísť a iba tým správnym konaním môžete určiť tie turistické trasy, hej, že kde teda človek môže ísť. S tým ja osobne by som vedel súhlasiť úplne v pohode. Asi myslím, že aj väčšina poslancov, aj väčšina ľudí. Bolo tam ešte také zaujímavé prirovnanie, už teraz nepamätám, či to bolo na výbore, či to padlo niekde inde, že viete, tí ľudia do tej prírody aj tak nebudú extra chodiť ani do tých najprísnejšie chránených území, pretože každý si radšej pôjde niekde do toho horia, do nejakého akvaparku sa vyváliť, zaplávať si, oddychnúť si niekde v penzióne, ako sa tam niekde chlieňapať po lese a zvlášť v tých bezzasahových územiach, čo my máme teda vo Vysokých Tátrach, kde to tam je krížom krážom popadané, kde by ste v podstate ani nemali možnosť prejsť týmto územím. Ale hovorím, to je taký bod, čo si myslím, že väčšina ľudí s ním súhlasiť môže. Potom tam bol taký návrh, že územie Slovenska nemalo by mať tých 5 stupňov ochrany prírody, ale malo by mať dve kategórie, a to je tú prísnu kategóriu, aj takzvané to veľké nič, kde by sa nerobilo, a potom druhá kategória tam bola opísaná tak, že v tých územiach by sa mali robiť manažmentové opatrenia, ktoré určí, nazvem to, program starostlivosti. Ja vo všeobecnosti nepoviem o chránené územie, ale iba program starostlivosti. A tam dobre argumentoval aj poslanec Pecko, že neviem si to tak celkom predstaviť, lebo tam není potom ani nejaký prechod od toho. Dobre, dneska máme Slovensko celé patrí do prvého stupňa ochrany. No a keby sme spravili dve kategórie, to je podľa mňa tam také nedomyslené v tej petície, či mysleli iba súčasné chránené územie, že by sa takto rozdelili, alebo či mysleli územie celého Slovenska. Čo je ale zaražajúce a čo je, poviem, podvod doslova tejto petície, je tam tá nenapadná veta na konci prvého odseku, alebo prvej odrážky, keby som to tak nazval. Výmeru prísne chránených území stanoviť na minimálne 10% rozlohy SR do roku 2030. No a toto je absolútny nonsens pre mňa. Slovensko má rozlohu viac ako 49 tisíc kilometrov štvorcových. No tých 10% to je 500 000 hektárov. 500 000 hektárov záberu pôdy, kde my nebudeme robiť nič. Toto si ja neviem predstaviť, že tie produkčné plochy, ktoré tu dneska máme, že by sme ich mali v podstate ustrihnúť tých 500 000 hektárov a dať ich do bezzasahových území. Zelená správa, ktorú my tiež prerokovávame na výbore, hovorí aj o tých rozlohách území. Máme takmer 42% lesnatosť, keď bereme striktne iba druh pozemkov lesných, aj keď nebereme tie biele plochy a tak ďalej. A zhruba 39, skoro do 40% je výmera poľnohospodárskej pôdy. No aby bol systém spravodlivý, tak ja by som mal teraz 250 tisíc hektárov zabrať aj z poľnohospodárskej pôdy a tých 250 tisíc, aj ďalší ten 250 000 by som mal zabrať z lesných pozemkov. Na lesných pozemkoch dneska už máme takéto územie, hej, lebo do poľnohospodárskej pôdy si nikto nedovolí šáhnuť. A keď sa v tejto otázke práve konfrontoval pán Lukáč, hej, načelník LOS VLK, tak on povedal, ale našim cieľom nie je zabrať poľnohospodárskú pôdu, však samozrejme my nebudeme ani mesta, obce zaberať. My chceme zabrať lesy. No tak prosím pekne, 500 000 hektárov pôjde do bezzasahových územia v lesoch. V zmysle teda tejto petície, ako tu je napísané. A ja sa pýtam, bolo tam obhajované, že nedávno sme mali rozprávu
k reforme národných parkov, že boli nedopovedané nejaké veci a bla bla bla. Výbery národných parkov dneska majú, aj to by mali byť tie naše najcennejšie územia, 317 tisíc hektárov, 3., 4. a 5. stupeň ochrany prírody. 317 tisíc. To nám stále do toho pol milióna chýba takmer 200 tisíc hektárov, ktoré by sme mali niekde naškrabať. Keby sme tam hodili aj ochranné pásmo národných parkov, vtedy by sme toho pol milióna mali, ale v ochrannom pásme je iba prvý a druhý stupeň. Čiže musel by som zavrať tie produkčné plochy a musel by som zavrať aj poľnohospodársku pôdu. To je mimochodom tiež ten súbežný podvod, tzv. Podhorské kostné lúky, ktoré sa snažia zabrať do území európskeho významu Ministerstvo životného prostredia, vlastne cez Európsku komisiu. Štruktúra vlastníctva na Slovensku. Najväčší subjekt štátny sú Lesy Slovenskej republiky. Ja to stiahnem na tie lesné pozemky, lebo tam v rozpráve bolo otvorene povedané, že jasne, oni sa zamerali iba na lesné pozemky. Obhospodarujú viac ako 50%, ale to vlastníctvo štátu nie je viac ako 50%, pretože oni obhospodarujú aj nezistených, aj neznámych vlastníkov a okrem toho majú aj pôdu v nájme, aj normálnych zistených vlastníkov. A teraz, keby sme sa bavili, ja som to tu už viackrát povedal, keby sa zaberala pôda do toho bez zasahu alebo nič nerobenia na štátnych pozemkov, ja by som povedal kľudne, keď občania tu predostrú nejakú spoločenskú objednávku, v podstate malo by byť úlohou štátu to prehodnotiť, vyhodnotiť dopady, aj socioekonomické, a potom povedať, dobre, ideme to vyhlásiť, alebo dobre, nesplňa to náležitosti a tak ďalej, nevyhlasíme to. Dneska tu máme úplne opačný nonsens. Lenže tá druhá polovica, tá väčšia polovica, síce to nie je správny matematický pojem, tvoria neštátne pozemky. A takisto v národných parkoch. Je to síce rozdiel od konkrétneho národného parku, aj Muránska planina, tam dominuje štátne vlastníctvo, ale Palafatra dominuje presne neštátne vlastníctvo, takmer 90% tých pozemkov. A ja sa pýtam, komu ty zabereš tú pôdu tým nič nerobením, tým bez zasahom. No len neštátnemu vlastníkovi, len Slovakovi, ešte chvála Bohu, v súčasnej dobe, ešte pokým to není skupené kadejakými zahraničnými inštitúciami, firmami, ktoré sa tu skrývajú po Slovensku. A teraz otázka tej kompenzácie. Dobre, ty keď zabereš pôdu aj do chráneného územia, mal by si kompenzovať tie straty. Mal by si kompenzovať tú stratu hospodárenia, a ušli zisk z toho hospodárenia. My sa tvárime, že toto funguje, no nefunguje to tu na Slovensku. Tu síce nejaké kompenzácie bežia, sme mali možnosť počuť, že my platíme 16 miliónov, v Tatrách sme vyplatili. No dobre, ty si vyplatil 16 miliónov, ale koľko by si mal vyplatiť? A náceň mi, koľko by si mal vyplatiť, keď tam chceš 75% bez zasahu a zaberieš tie neštátne pozemky, ktorým by sa patrilo dať tú kompenzáciu za obmedzenie hospodárení. Malá Fatra, preto ju beriem ako príklad, pretože tam je 80 až 90% vlastníctva neštátneho, tak pustili taký prieskum, že oni si robili napríklad, že či sú ľudia ochotní platiť za vstup do chránených území. To je tiež taká udička na hlupých hodená, že teraz, jak budú ľudia reagovať, že či sa budú búriť, že nie, nebudeme platiť, lebo my chceme zadarmo vstupy, alebo či podporia oni dokonca tú anketu vyhodnotili, že ľudia sú ochotní platiť aj za vstup. A áno, v prípade Malej Fatry by som povedal, áno, zaplatím tam, pretože keď idem na pozemky súkromného vlastníka, tak má nárok dokonca aj vstupné si vybrať. A konec koncov dneska to tu máme, Slovenský raj vyberá vstupné. To ste boli v Slovenskom raji, dobre viete, že tam máte turniket a tam zaplatíte za vstup do Národného parku. Ale keď je to štátne, s tým sa ja osobne nestotožňujem, že by tu mala byť organizácia, ako je štátna ochrana prírody. A dneska ona už v zákone o ochrane prírody to postavenie má, že môže vyberať vstupné, ale vlastník to nemá. Vlastník to nemá. On musí znášať obmedzenia, musí znášať to, že mu to vyhlásia za chránené územia, musí znášať dokonca aj tie najprísnejšie opatrenia, kedy mu pozemky preradia do 5. stupňa, do tzv. Bez zasahu a nič nerobenia. Návrh tej kompenzácie, to som tiež normálne že zíral, že čo to sú za napady, že však my máme emisné kvóty a z toho robíme platby. A ešte dokonca pán Lukáš na výbore povie, že oni sú vlastníci lesných pozemkov, majú dve súkromné prírodné rezervácie, jedna má až 20 hektárov, druhá má až 30 hektárov.
A on povie, že však oni to majú bez nákladov, že keby im štát neprikazoval, že musí mať odborného lesného hospodára, takže on tam má dokonca nulové náklady. Ale my sa tu nebavíme o nákladoch, že či ty tam platíš o LHK, alebo neplatíš o LHK. Tu kompenzácia sa momentálne dneska hovorí o tom, bohužiaľ iba o tej produkčnej schopnosti dreva, drevnej produkcie, a tá sa kompenzuje. Takže sa netvárme, že ty tam potom musíš platiť len nejakého odborného lesného hospodára a že nič iné nemáš. Tak keď zákon hovorí, že máš právo na náhradu za tú drevnú hmotu, tak mal by štát to platiť. A mimochodom, keby sa rátali do toho mimoprodukčné funkcie, alebo tie ekologické funkcie lesa, tak štát by sa ani nedoplatil, prosím pekne, za tie ušlé zisky, ktoré tu máme. Protierozná funkcia, vodozádržná, vodohospodárska, protideflačná, klimatická, ja neviem, ešte aké zdravotná, hej, a tak ďalej, liečebná, hej, čo sú kúpeľné vody a tak ďalej. No to by sa nám ani nesnívalo, ale tu proste nemáme problém. Ja som bol prekvapený aj z kolegu Fecka na výbore, že on povedal, že on to v pohode podporí. No nechápem, jak to... Tak najprv povie tam, že on si váži to súkromné vlastníctvo, a že ty, keď ideš niekde, tak by malo byť pomaly tvojou povinnosťou, že sa spýtaš toho vlastníka, či teda strpí ten vstup, hej, do chráneného územia tvojho, ale nielen chráneného a celkovo. A potom povieš, že aj tak nemá problém podporiť túto petíciu. No ona je taká všeobecná, že to nie je ani možné podporiť takúto petíciu. Ja si naozaj neviem predstaviť, že toto niekto z poslancov podporí. A dármo, že tam je 104 tisíc podpisov uznaných, keď si dobre pamätám, myslím, že 104 tisíc, ona mala trošku viac, dobre, tam sa sem tam v ľudí nejaká chyba. Tak dávno som bol pri vyznačovaní v lese a som sa rozprával s tými vlastníkmi a oni mi tak len mimochodom hodili, že hej, oni tiež podporili tú petíciu. Ja som sa zasmial. Hovorím, že vážne ste to podpísali, že hej. No áno, však väčšina ľudí to podpíše, bo oni si pozrú petícia za lepšiu ochranu prírody, tak prečo by som to nepodpísal? A ja sa ich pýtam, dobre, ale keby som vám povedal, ty mi podpíšeš petíciu, ale tieto 2 hektáre, ktoré si tu ty dneska vytyčuješ, že to je tvoje vlastníctvo, bereš to do obhospodarovania a už mi dneska hovoríš, že rátaš s tým, že tam budeš mať palivové drevo, hej, že si budeš z toho vždy po troške vyťahovať. Tak ja by som ti povedal, ale ja berem tvoje pozemky do bezasáhu, do 5. stupňa a nebudeš tu robiť nič, a dokonca ty sa budeš môcť postaviť len takto na hranicu a pozerať tam na ten les, či ti rastie, či ti vyschol strom, či ti spadol strom, alebo čo. No vtedy zostali zarazení. No hej, vidíte, tak toto neuvažujeme. A presne toto je tých 500 000 hektárov. Dalo by sa to zabrať aj na tej štátnej pôde. Ale ja sa pýtam, čo budeme tu potom vyhlasovať? Nejaké, nechcem povedať, že sú nejaké významné a bezvýznamné lesy, to určite nie, pretože každý jeden strom, každý jeden lesný poraz má svoju hodnotu. A však sú tie lesy historicky hospodárske, kde sa stovky rokov hospodári, tak tam nejaká tá ochranárska funkcia, hoď tam aj žijú tie chránené živočíchy, tak furt tam aj pri tom kolobehu hospodárenia žijú. A tak toto ideme teraz vyhlasovať za prírodné rezervácie. Toto sa ideme dneska tváriť, že to sú prírodná rezervácia pralesy Slovenska. A ja neviem ešte, aké vymysly. Tiež nedá mi nespomenúť v súvislosti s týmto vyhlasovaním chránených území. Netak dávno sa vyhlasila prírodná rezervácia Vidrica a dal sa tam akože najvyšší stupeň ochrany, no ale hneď za 5 na to povedané, dobre, ale cyklisti môžu, peši môžu a toto môžu. Tak do Keľu, tak v Bratislave môžeš, ale nikde inde nemôžeš. Hej. Tak to je absolútne dvojitý meter ochranárov, jak pristupujú rozdielne a by som povedal dokonca aj pomaly mimo zákona k týmto ustanoveniam. Troška som odbočil, ale vrátim sa ešte k tým platbám. Hej, tam bolo navrhnuté, že skade tie peniaze, že my vždy pozeráme, že nemáme v tom rozpočte peniaze, lebo dobre, máme platiť 16 miliónov a potom prídeme na to, že keby sme to prerátali, tak nie 16, ale 200 miliónov by sme mali platiť. No padlo také, že však mali by sme využívať emisné kvóty a z toho vyplácať akože to obmedzenie hospodárenia. Ja si pýtam, ale to je dokedy časovo udržateľné? Však tie emisné kvóty tu nebudú väčšie, však my máme ciele predsa, aby sme to zrazili, ne? A to by malo zmiznúť. Aj tak je to celý jeden sprostý vymysel, hej, že tu vôbec vznikli nejaké emisné kvóty, ktoré nám tu predražujú v konečnom dôsledku energie. Bolo tam potom ešte porovnávané, to tiež ma vždy tak zaráža, že dneska pri tej klimatickej zmene jediná cesta, jak z toho vybrdnúť, je nie, že mať lesy,
ale mať obrovské bezzasahové územia. Pretože tie sú najlepšou zásobárňou a najlepším ukladateľom uhlíka. A to sme tiež na výbore mali možnosť počuť, že im tam, neviem, či si pamätám dobre, 3 roky 10, čiže im akože o 17 000 kubíkov na tej ploche zrastol objem a že teraz to idú pretaxovať a vzrastie im ešte neviem o koľkých ďalších tisíc aj tým, že nič nerúbu. Dobre, a v hospodárskych lesoch čo tam zasoba tiež pribúda. Len s tým rozdielom, že v hospodárskom lese ten hospodár, on vie vyrúbať ten strom a vie ho použiť aj na nábytok. A to sa tvárim, že to nie je ukladanie uhlíka, keď tu sedím v drevenej lavici. Však toto je to uloženie uhlíka zmysluplné, ktoré je. A nie tam, že tváriť sa, že iba obrovské bezzasahové územia sú teda jediným vytrhnutím z biedy z tej klimatickej krízy. A poviem, nie, však v Tatrach to máme možnosť vidieť. A tam robil sa výskum, vedecký výskum, nie taký, že ja si zmyslím a na výbore dačo predstieram, že to sú akože vedecké poznatky a pritom sú to len moje blúdy, ktoré pán Lukáč teda často prezentuje na verejnosť a tvári sa, že aké sú to vedecké poznámky. Nie, v Tatrach išli na tie plochy a povedali, najväčším najväčším polutantom CO2 do ovzdušia sú práve tie veľkoplošné bezzasahové územia. Pretože tam došlo k rozpadu tých lesných spoločenstiev a pri rozklade dreva, pri tých hnilobných procesoch, ten uhlík sa dostáva len naspäť do vzdušia. A to, že hovoria, že dačo sa zabuduje do pôdy, dobre, zabuduje sa, ale aj pri hospodárskom lese sa zabuduje niečo do pôdy. Takže to sa nedá takto porovnávať a tu nafrajerovať, že to je iba cesta, obrovské bezzasahové územia lesné a že tu ideme teraz týmto zachrániť územie. A Slovensko a klímu a ja neviem, celý svet. Ale keď hovoríš o tých veľkých územiach, tak povedz aj tú druhú podmienku. To majú byť živé lesy. Keď sú živé, vtedy súhlasím, áno, môže to byť obrovský rezervoár ukladania uhlíka. Ale ako náhle on dosiahne klimax a keď sa presunie na tej krivke, že začne dochádzať k rozpadu, v tom prípade on ten uhlík aj uvoľňuje naspäť do vzdušia. Takže vrátim sa ešte raz. Túto petíciu síce ju podpísalo 104 000 občanov, čo tu ma potom mnohí poslanci majú strach. Joj, to musíme podporiť, bo 104 000 občanov. V žiadnom prípade my ju nepodporíme. Pretože je to absolútna absurdita, aby my na Slovensku sme tu teraz zaviedli, kvôli zopár jedincom, čo si to zmysleli, proste bez zásah na 500 000 hektároch na Slovensku. A keby sme boli spravodliví, mala by sa zabrať aj tá poľnohospodárska pôda. A nedá mi ešte takú perličku. Keď tvrdíme, že tie bezzasahové územia sú také najlepšie, najviac zachraňujú celý svet, Slovensko, klímu, ja neviem čo všetko, prečo nedáme 100% bezzasahu na Slovensko? 100% nedáme, hej, lebo máme nejakých 5%, ostatná plocha zastávaná, vodná plocha, aj tie by mohli byť Prečo 100% nedáme? Však bude 100% bezzasahu Slovenska, budeme mať všetci peniaze za kompenzáciu zo strát hospodárenia a bude sa nám tu v podstate žiť svetovo a v blahobite. Dávam teraz možnosť prihlásiť sa k tomuto bodu ústne do rozpravy. Nech sa páči. Pán poslanec Radovan Gazda ako jediný. Končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Nech sa páči, pán poslanec, máte slovo. Pardon? Tak ešte pán poslanec Jan Sölös. Pán poslanec Kufa, aj vy chcete ešte do rozpravy? Dobre. Len teraz to poradie... Dobre. Takže ja viem, pán poslanec Gazda ide ako prvý. Pán Sölös pôjde ako druhý a pán poslanec Kufa ako posledný. Takže nech sa páči. Ďakujem. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci. Rád by som sa vyjadril k tejto petícii za lepšiu ochranu prírody, pretože koniec koncov som sa venoval, veľmi veľa rokov aj sa venujem stále environmentálnej politike a poznám sa aj osobne dokonca s pánom predkladateľom Jurajom Lukáčom, ktorý bol teda hlavný iniciátor. Poznáme sa veľmi veľa rokov a veľmi často so sebou aj súhlasíme a veľmi často aj nesúhlasíme. Oponujeme si navzájom. No, prvé, čo chcem povedať, je mi trošku ľúto, že je tu naozaj tak veľmi málo poslancov. Domnievam sa, že tá petícia, ktorú podpísalo 100 000 ľudí,
by si možno žiadala aj trošku kvalitnejšiu a väčšiu, rozsiahlejšiu diskusiu, lebo zaznievajú nie veľmi dobré, veľmi zaujímavé návrhy. Tak, nehovorím, že veľmi dobré, ale veľmi zaujímavé návrhy do diskusie. Takisto mi je ľúto, že možno, že nevyužil príležitosť vystúpiť pán minister Budaj. Ja viem, že teraz máme všetci veľmi veľa práce, aj včera sme rokovali o stavebnej a územnoplánovacej legislatíve, ale myslím si, že toto by tých 100 000 ľudí fyzicky vyzbieraných si naozaj zaslúži nejakú takú rozsiahlejšiu diskusiu o tomto. No a teraz k tým samotným bodom, ktorý navrhujú v petícii. Signatári petície požadujú v podstate, svoje požiadavky vlastne dali do dvoch bodov, sformulovali do dvoch základných bodov. A tým prvým je zredukovať základné režimy ochrany v chránených územiach na dva, že by vlastne chránené územia boli len územia s prísnou ochranou, tzv. Bezzasahové územia a územia s aktívnou, manažované územia. Tento bod a táto požiadavka signatárov petície sa mi pozdáva. Sympatizujem s ňou. Domnievam sa, že v súčasnosti máme naozaj veľmi komplikovaný systém ochrany prírody na Slovensku. Vieme, že sa u nás prekrývajú územia Natura 2000, územia európskeho významu, plus národná sústava chránených území. A vzniká z toho naozaj veľmi veľký chaos, prekryv s rôznymi stupňami ochrany, s rôzne komplikovaným spôsobom vymáhania následne tých pravidiel ochrany prírody. Takže s týmto bodom sa stotožňujem v zmysle, že je to požiadavka, ktorá ide, domnievam sa, správnym smerom a mala by sa nejakým spôsobom ďalej rozvíjať. Súčasťou tejto požiadavky na zredukovanie na dva body, teda na dva celky, na bezzasahové a manažované, je aj, že výmera prísne chránených území by mala byť minimálne 10% rozlohy Slovenskej republiky do roku 2030. S touto požiadavkou sa až tak veľmi nestotožňujem. Ja netvrdím, že by sme nemali uvažovať o tom, že ísť až do 10%. Pokiaľ viem, tak z tých posledných informácií, ktoré som si dohľadal, tak v súčasnosti máme nejak, že do 2% území už bez zásahových. To znamená, že nemáme žiadne, nie je pravda, ak si niekto myslel, že máme nula, už máme. Máme asi do 2% celkovej rozlohy územia Slovenskej republiky, čo znamená, že v prípade chránených území je to samozrejme oveľa, oveľa vyššie percento. A existuje jeden dokument, taký programový, ktorý bol schválený v roku 2020, reformný plán nazvaný Moderné a úspešné Slovensko, ktorý predstavilo ho ministerstvo financií. A v ňom sa hovorí o tom, že zvýšiť podiel bezzasahových území do roku 2024 na 3,4% a do roku 2026 až na 4,1%. Nechcem polemizovať vôbec s tými číslami. Nie som dostatočne znalý problematiky toho, akým spôsobom by sa malo posudzovať to, čo má ísť do bezzasahových a čo by nemalo ísť do bezzasahových. Bez pochyby tam jednoznačne musí byť jasne identifikované, aké sú tam vlastnícke vzťahy, akým spôsobom kompenzovať následne vlastníkov za bezzasah, a tak ďalej, a tak ďalej. Tieto následné kroky, čiže v tejto oblasti nechcem nejakým spôsobom parazitovať za hranicami toho poznania tých procesov, akým by sa malo posudzovať to, čo si môžeme dovoliť dať do bezzasahových území. To samotné číslo 10% mi však príde naozaj také, že až príliš ambiciózne. Príliš ambiciózne. A potom je tam ešte jeden bod a ten druhý bod, ktorý hovorí o tom, že máme, teda požiadavka týchto autorov, signatárov petície je všeobecne umožniť voľný pohyb peších návštevníkov vo všetkých chránených územiach. No, tu otvárame trochu vážnejší problém,
A to je problém, ktorý sa nazýva vlastnícke práva. Bez pochyby je možné zabezpečiť, aby v chránených územiach, ktoré sú štátom vlastnené, ktoré patria napríklad v drevečine v prípade lesov, ktoré sú v štátnom vlastníctve, tak takáto požiadavka sa bez pochyby dá splniť. A môže to byť napokon aj bezplatné, hoci ja si nemyslím, že by úplne bezplatné by malo byť, ale samozrejme je to úplne legitímne a myslím si, že dá sa to zariadiť. Horšie je to v prípade súkromných vlastníkov, tam rozhodne by si nemyslím, že je správne uvažovať o tom, že by sme mali vlastníkom neštátnym vlastníkom lesov, že by sme mali nanútiť systém, v ktorom by mali umožňovať chodiť vlastne peším návštevníkom po všetkých trasách, voľný pohyb po celom takomto chránenom území. Tam si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme vytvorili mechanizmus, v ktorom by vlastníci mohli napríklad aj vyžadovať vstupné, napokon však vstupné sa uvažuje aj o vstupe do chránených parkov. Je to úplne normálna, bežná, aj v západných krajinách úplne bežne využívaný nástroj financovania chránených území. Takže týmto smerom by sme mali ísť, aby pre vlastníkov bolo motivujúce prijímať návštevníkov chránených území na svoje územia a aby nakoniec vznikla aj nejaká súťaž napríklad medzi týmito chránenými územiami a tá by následne motivovala, aby sa aj oni príkladne starali o toto chránené územie, keďže budú mať ozajstnú finančnú motiváciu preto, aby tam čo najviac návštevníkov, alebo keď niečo najviac, tak správnym počtom regulovaných počet návštevníkov prišlo do toho národného parku. Takže umožniť voľný pohyb peších návštevníkov vo všetkých chránených územiach principiálne áno, ale jednoznačne ísť cestou, ktorou by sme poskytli aj neštátnym vlastníkom lesov finančnú motiváciu na to, aby to nepovažovali za nejakú svoju záťaž, ale aby to bolo práve pre nich veľmi výhodné, že títo návštevníci tieto parky navštevujú. Ja som veľmi rád, že táto petícia vznikla, lebo muselo to dať naozaj veľmi, veľmi veľa práce, aby sa 100 000 ľudí, čo je, ak odrátame deti, tak je to, neviem, myslím, že okolo 2% obyvateľov Slovenska, teda dospelých obyvateľov Slovenska, sa k nej vyjadrilo. Takže som rád, že takáto petícia vznikla a ja pevne verím, že neskončí len týmto bodom programu, ale otvorí sa s ňou veľmi široká diskusia, pretože tie návrhy, ktoré v nej sú, sú veľmi zaujímavé a stoja naozaj za diskusiu, hoci nie vždy musíme s tými návrhmi súhlasiť. Ďakujem. Na vaše vystúpenie budú reagovať dvaja poslanci s faktickými poznámkami. Ako prvý pán poslanec Filip Kufa. Ďakujem za slovo. Pán kolega Kazda, vidím, že v niektorých bodoch sa zhodneme. A to, čo ste tam spomínali, naozaj dneska, to sa tak snažíme tváriť, že tu nemáme tie najprísnejšie chránené územia. Je to okolo tých 2% sa to točí. Podľa toho, či tam aj ten štvrtý stupeň by sme do určitej miery ešte prirátali k tomu. No ale tu chcem podotknúť aj tú skutočnosť, že tie najcennejšie územia my sme tu historicky vždy chránili. Mali taký charakter tých prírodných rezervácií už v podstate začiať, to poviem možno našich starých otcov, kedy mali tie také územia, boli to často síce aj nedostupné územia, kde nevedeli gazdovať, ale boli to aj také, ktoré si oni sami chránili, hej, ako oko v hlave. A to sa tak potom dedilo z tej generácie na generáciu, že
Tak ani naši rodičia tu nerobili, ani my tu nerobíme, hej, že tu máme takú nejakú zachovalú časť. Takže na toto netreba zabúdať, že ľudia nie sú zase nejakí barbári, že by boli striktne proti ochrane prírody, že by boli striktne hodzaj proti tomu 5. stupňu ochrany, ktorý sa tak hovorí, že to je to nič nerobenie. Pretože historicky to tu bolo a tieto územia sa práve vďaka uvedomelosti ľudí zachovali až do dnešných čias a dneska sa s nimi môžeme hrdiť. Pán poslanec Eduard Kočiš. Veľmi pekne ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Pán kolega, ochrana nášho prírodného bohatstva je, myslím si, že úplne a prvotným záujmom, ktorý by mal byť medzi nielen zákonodarcami, ale najmä medzi všetkými uvedomelými občanmi Slovenskej republiky, ktorí si naozaj uvedomujú, že bohatstvo Slovenskej republiky nespočíva len v tom, čo si dokážeme doma vyrobiť, ale aj v tom, o čo sa dokážeme na našom území starať. To znamená, všetky chránené územia, či sa budeme baviť o 3., 4., 5. stupni ochrany, tak ako spomínal kolega Filip Kufa, sú v takejto zaujímavej a dobrej a hlavne veľmi kvalitnej kondícii, najmä preto, že niekoľko desiatok rokov dozadu, možno až niekoľko stoviek rokov dozadu, kedy sa o týchto územiach vôbec nikto nebavil ako nejakých územiach nejakého vyššieho významu, ako ich teraz nazývame, že sú stupňom ochrany 3, 4, 5, ale iba preto, že starí gazdovia jednoducho aj v týchto územiach gazdovali tak, aby sa toto prírodné bohatstvo zachovalo nejakým spôsobom až do dnešných čias. Samozrejme, že nemali to nejakým spôsobom extra premyslené, ale využívali iba skúsenosti, ktoré dlhoročne mali, ktoré zdedili po svojich predošlých generáciách. Čiže tá vaša úvaha o tom, že nejakým spôsobom dofinancovať toho súkromného vlastníka, ktorý by sa nejakým spôsobom staral nad rámec svojich právomocí, nejakým vstupným alebo nejakým príspevkom preto, aby to chránené územie obhospodaroval, zabezpečoval, umožnil tam vstup nejakých záujemcov, ktorí by chceli toto chránené územie vidieť, nejakým spôsobom spoznať. Súhlasím, je to všetko fajn, len musíme sa zaoberať najmä základnou otázkou, a to je, že čo to prinesie štátu, čo to prinesie občanovi, čo to prinesie tomu vlastníkovi a tam hľadať nejaký konsenzus. Reakciou na faktické poznámky pán poslanec Kazda. Ďakujem za obe reakcie. Vyjadril by som sa len krátko k pánovi poslancovi Kočišovi. Ja v zásade súhlasím s tým, že ten manažment lesov nielen súčasný, ale teda aj pred rokom 1989 vykazoval minimálne teda znaky toho, že tie lesy neboli nejakým spôsobom zásadne kočované, neznižovala sa výmera lesov. To je naprosto v poriadku. Ja si takisto vnímam oveľa optimistickejšie, teda vnímam veľmi oveľa pozitívnejšie manažment lesov aj súčasný, než je tá obrovská kritika, ktorá sa z niektorých kruhov ozýva. Čo sa týka toho súkromného vlastníctva, ja skôr preferujem to, aby nie, že aby z toho niečo mal štát, ja preferujem to, aby naozaj z toho mali, aby sa vytvoril mechanizmus, páka, ktorou budú spokojní nielen súkromní vlastníci alebo vlastníci neštátnych lesov, ale práve aj návštevníci týchto parkov. Treba si uvedomiť, že neštátni vlastníci lesov majú, tak ako aj štátnych samozrejme, ten les má viacero funkcií, ten les je možné využívať aj na ako polovnícky revír, ten les má aj funkciu produkcie dreva. To sú legitímne a legálne nástroje, akým môžu vlastníci získavať nejaké finančné prostriedky, môžu prenajímať svoje pozemky. Takže je tu konkurencia rôznych záujmov o využitie toho lesa a nesmie byť, myslím si, že by nemala byť ochrana prírody vytvorená na princípe nejakého vnútenia a bezplatnosti. V rozprave teraz vystúpí pán poslanec Ján Seleš, pripraví sa pán poslanec Filip Kufa. Vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne poslankyne, kolegovia poslanci,
Rád by som sa ja vyjadril k predkladanej petícii za lepšiu ochranu prírody, ktorú, ako vieme, podpísalo takmer 104 tisíc občanov. V prvom rade by som sa chcel poďakovať organizátorom tejto petície z Lesoochranárskeho združenia Vlk a všetkým podpísaným občanom a podporovateľom tejto petície. Som veľmi rád, že aj prostredníctvom tejto petície môžeme diskutovať v pléne Národnej rady Slovenskej republiky o ochrane prírody a že sa čoraz viac dostáva do povedomia ľudí, ktorým záleží na tom, v akom prostredí žijeme. Ako sme už počuli, petícia obsahuje dve požiadavky, o ktorých sme na výbore pre pôdohospodárstvo a životné prostredie diskutovali. Prvou požiadavkou je zredukovať tie základné režimy ochrany v chránených územiach, čo považujem tiež za logické a správne riešenie, ako to už aj tu odznelo, ktoré prinesie zjednodušený model a súčasných 5 stupňov je zbytočne zložitý model, ktorý nie je zrozumiteľný pre širokú verejnosť a dokonca aj medzi odborníkmi dochádza k rozdielným interpretáciám. Vymenil by sa, teda dá sa povedať, že boli by 3 stupne ochrany. Prvý by zahŕňal územie celého Slovenska, teda tam by nebola, tak povediac, ochrana asi žiadna v tom zmysle ochrany prírody. Do druhého stupňa by patrili územia s aktívnou ochranou, teda manažované územia. Bol by to taký medzistupeň a tretím stupňom by boli územia s prísnou ochranou, tzv. Bezzásahové územia. Zrejme by tam potom boli ešte nejaké kategórie v rámci toho. Zároveň signatári petície žiadajú, aby bezzásahové územia stanovili na minimálne 10 % rozlohy Slovenskej republiky do roku 2030. Možno je otázka, prečo práve 10 %. Myslím, že to má niekoľko dôvodov. Prvým z nich je splnenie medzinárodných záväzkov prichádzajúcich z EÚ, ktorá odporúča všetkým krajinám zaradiť minimálne 10 % svojho územia do najvyššieho stupňa ochrany. Na Slovensku sa ročne vyprodukuje asi 43 miliónov CO2. 10 % bezzásahových území a lesov na Slovensku dokážu absorbovať až 1,8 miliardy CO2, čo pri tomto množstve nám stačí za 40 rokov to naplníme. Na Slovensku by to bolo takmer 500 tisíc hektárov územia v bezzásahovom režime. Tu by som chcel poznamenať, že pri vytyčovaní týchto území je potrebné podrobne vytyčiť všetky územia, ktoré si takúto ochranu skutočne zaslúžia, bez ohľadu na to, či to bude viac alebo menej ako 10 %. Čiže súhlasím s tým, že to kritérium by nemalo byť, že 10 % a teraz akokoľvek to urobme, ale skutočne územia, ktoré si to skutočne zaslúžia, aby boli bezzásahové a chceme ich za také mať. A v rámci národných parkov sa predpokladá si, že by to mala byť 5 %, teda polovica, a tie ďalšie by boli asi mimo národných parkov, ochranné lesy, pralesy, vodozádržné lesy či lesy, ktoré sú kvôli svojej geomorfológii hospodársky a ekonomicky neefektívne obhospodarované. Také, kde sú náklady na hospodárenie vyššie ako samotné zisky. Ako tu zaznelo, že takéto časti tu boli aj v minulosti, kde proste aj tí vlastníci usúdili a aj teraz to tak praktizujú, že tam neekonomické hospodáriť. Na to číslo 10 % u nás vlastne sa o tomto čísle diskutovalo už skôr medzi odborníkmi, lesníkmi a ochranármi, ako to bolo odporúčené zo strany Európskeho parlamentu. Je to možno reálne číslo a ekonomicky to bude mať väčší úžitok, ako umelo dotovať hospodárenie v územiach, ktoré sú napríklad veľmi ťažko dostupné, kde to nemá zmysel. Tou druhou požiadavkou, ako sme už o tom tu dnes hovorili, je všeobecne umožniť voľný pohyb peších návštevníkov vo všetkých chránených územiach. Vrátili by sme sa tak do stavu do roku 2002, kedy sa to zmenilo do súčasnej podoby. Ako
dlhoročný ochranár sa s touto požiadavkou plne stotožňujem. Pri diskusiách o reforme národných parkov sme sa častokrát stretávali práve s argumentom, že ochranári zakazujú vstup do lesov alebo nebudú chcieť púšťať ľudí do lesov a národných parkov. Táto požiadavka je plne v záujme ľudí. Môžu sa voľne pohybovať po všetkých lesoch a vyčlenia sa len tie územia, ktoré sú najprísnejšie chránené, a tam sa zakáže vstup. Zároveň som veľmi rád, že signatári petície majú aj reálne a splniteľné požiadavky, na ktoré vymedzili dostatočne dlhé obdobie na splnenie, a to do roku 2030. Za tento čas dokáže Ministerstvo životného prostredia pripraviť kvalitnú legislatívnu úpravu. Takisto sa myslelo aj na veľmi dôležitý fakt, na ktorý sa pri petíciách často nehľadí, a to na financovanie, ktoré by zmenou zákona číslo 414 o obchodovaní s emisnými kvotami prerozdelilo financie, čiže toto by mohol byť zdroj. Územia, kde sa nerobí nič, teda je ten bezásah, nemajú také vysoké náklady na to obhospodarovanie, ale určitý rozpočet je aj tam určite potrebný. Vážené kolegyne poslankyne, kolegovia poslanci, ja podporujem, aby sme schválili rezolúciu k tejto petícii a podporili vôľu viac ako 100 000 občanov Slovenska, ktorým záleží na budúcnosti našej krajiny a zasadzujú sa o zlepšenie ochrany prírody na Slovensku. Ďakujem. 4 faktické poznámky na vystúpenie pána Soleša. Končím možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami. Ako prvá pani poslankyňa Anna Zemanová. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa tiež chcela poďakovať všetkým tým ľuďom, ktorí sa pridali k tejto petícii, pretože naozaj je to výnimočné. Je to výnimočné, pretože v minulosti nebolo bežné a veľmi a priam také ojedinelé, aby na pôde parlamentu sme takto často rozprávali o životnom prostredí, o ochrane prírody. Bolo to ojedinelé vtedy, ako ja samostatný, osamotený bojovník som tieto témy otvárala. Dnes tu mám viacero spolukolegov, ktorí si závažnosť témy ochrany životného prostredia všeobecne, ale špeciálne ochrany prírody uvedomujú a prichádzajú s riešeniami. Preto veľmi pozitívne vnímam, že aj ľudia sa mobilizujú a apelujú na nás, na vládu, na parlament, aby sme sa tejto téme venovali. Ja som aj veľmi rada, že pripravujeme aj v tejto súvislosti zákon o turistickom značení. Naškrtol to aj kolega Soleš, ste to povedali, že o pohybe po chránených územiach, že malo by sa naozaj minimálne v tejto časti vyhovieť a hľadať riešenie, nejako paušálne zakazovať, ale umožniť voľný pohyb. A len tam, kde je dôvod, aby ľudia nechodili z titulu nejakých špeciálnych požiadavek ochrany prírody, aby ten pohyb bol obmedzený. Zákon o turistických značkách, ktorý verím, že v tomto pol roku predložíme do Národnej rady, bude upravovať a umožňovať väčší komfort chodenia po prírode, ale nie len po turistických značkách, ale navrhujem, aby to bolo aj po lesných chodníkoch, tak, aby ľudia sa vedeli orientovať v prírode, aby do prírody chodili a aby aj... Ďalšou faktickou poznámkou pán poslanec Filip Kufa. Pán kolega Soleš, ja oceňujem to, že ty ako vedecký pracovník nesklzneš do takých demagogických vecí, tak trošku nenapadne si to tam povedal, ale ja to zvýrazním, že skade tých 10% sa tam vlastne dostalo, lebo na výbore to bolo prezentované, že Európska komisia to pomaly, že prikazuje, že 10% v rámci by bolo, hej, to by vlastne, že každý štát má mať 10. To sa mi páči, že si povedal, že ona odporúča, aby tie štáty mali 10%. Potom si tam spomenul ešte, že diskutovali sme so všetkými, to si možno, že tak troška premostil tiež s tým výborom, kde sa prezentovali, že komunikovali s lesníkmi, s polovníkmi, dokonca s ľuďmi pracujúcimi v drevospracujúcom priemysle.
Ja si dovolím tvrdiť, keby si sadli za okrúhly stôl a dali dať tú požiadavku, že 10%, čo je 500 000 hektárov, v živote im nepovedia, že také niečo by tieto dotknuté, zaujímavé skupiny podporovali. Potom ešte, tiež si tak povedal, že niekedy nemá zmysel nejako nezmyselne dotovať hospodárenie v nejakých ťažko prístupných územiach. Súhlasím. Tiež to bolo tak trocha mylne prezentované, že lesníci prosia potom ochranárov, že prosím vás, dajte nám to do jakého chráneného územia, vyhláste nám tam, aby sme nemuseli v zmysle poriadnu starostlivosti o les ťažiť. Ale ty nemáš povinnosť ťažiť, keď máš aj predpis ťažby. Však ty môžeš prejsť najjemnejšie spôsoby hospodárenia. A dokonca aj z vlastnej iniciatívy si môžeš vyhlásiť chránené územia, ako to aj súkromní vlastníci v mnohých prípadoch, nesúkromní, poviem neštátni, aby to bolo presnejšie, v mnohých prípadoch to urobili a vyhlásili si na svojich pozemkoch tie tzv. Súkromné prírodné rezervácie. Faktickou poznámkou ešte pán poslanec Jaroslav Karahuta. Ja k tomu mám takú krátku poznámku. V podstate tá petícia má dve časti. Prvá časť je 10% bez zásah, druhá časť povolenie pešieho turizmu v chránených oblastiach. Ja si myslím, že vrátiť peší turizmus, to je v poriadku. My tie lesy, predpokladám, že asi rozmýšľame rovnako, že máme kvôli ľuďom, ak nie kvôli nejakým satelitným snímkom. Ale čo sa týka 10% bez zásahu, treba si uvedomiť, že to je 500 000 hektárov. Štát nemá toľko pôdy, aby na svojej pôde mohol urobiť bez zásah, čiže obmedzí nejakú hospodársku činnosť na 10% územie Slovenskej republiky a nikde nebolo napísané, koľko to bude stáť. Financovať bez zásah z emisných povoleniek považujem za maximálne ekonomicky nesprávne, pretože pokiaľ má to byť bez zásah, ja nechápem, kvôli čomu to máme dávať peniaze, veď to má stáť len tak voľne v prírode. A 10% z emisných povoleniek to sú desiatky miliónov. A tie by som skôr investoval na zníženie energetických dopadov, zníženie ozaj na, prejsť na zelenú energiu, ako financovať nejaké úzke záujmové skupiny, lebo to je takto. Je to financovanie úzkych záujmových skupín. Čo sa týka ťažby, to sa často používa, že lesníci hrubú hore dole, ale tí, ktorí aspoň trošku máte prehľad, ako to funguje, plán starostlivosti o les sa robí na 10 rokov. Neexistuje, aby bol schválený bez súhlasu štátnej ochrany prírody. Nedá sa to. Čiže na jednej strane štátna ochrana prírody podpíše 10-ročný nejaký program a hneď na to začne robiť nejaké aktivity, že ľudia likvidujú lesy. Veď to nie je pravda. Treba pozerať na to úplne reálne. A čo sa týka bez zásahu, a klíme a tak ďalej. Ja si myslím, že dostatok štúdií na to, že iba živý les je ten les, ktorý nám udrží environmentálnu a klimatickú stabilitu. Ďakujem. Ako posledný s faktickou poznámkou pán poslanec Radovan Kazda. Ďakujem, pán poslanec. Zhodneme sa v tom, že dosť nám na tej petícii vadilo práve to číslo 10%. Bol to asi, myslím, že v podstate jediný dôvod, pre ktorý som tú petíciu aj ja nepodpísal, lebo v zásade s tými ostatnými bodmi sa stotožňujem. Chápem to ako z hľadiska autorov, teda signatárov petície, že mal to byť nejaký signál niečoho, že tiež to asi nevnímali ako že ultimatívnu záležitosť, ale skôr mohli možno argumentovať nejakými príkladmi zahraničných krajín, kde funguje veľmi dobre manažment ochrany prírody a tam, aká je miera týchto území. Som za to, aby ochrana prírody bola riadnou ekonomickou hodnotou. Ona už aj je ekonomickou hodnotou, len treba ju priniesť do praxe. Treba vyberať vstupné za vstup do chránených území. To je absolútne legitímna požiadavka. Ja dokonca sa domnievam, že ekonomickou hodnotou je aj zber húb a takisto by sa mohol stať predmetom nejakej obchodnej výmeny. To znamená, že vyberať, povedzme, vstupné aj za zber húb. Takisto si myslím, že pokiaľ by sme zaviedli tento mechanizmus ekonomicky do toho, tak aj tá kvalita ošetrovania lesných ciest, turistických trás by bola oveľa lepšia. Takisto by bol vytvorený oveľa lepší komfort pre návštevníkov parkov, čo sa týka lavičiek, čo sa týka, povedzme, rozhľadne, lebo to býva
vo veľkej, vo väčšine prípadov hlavným cieľom práve takýchto turistických trás dostať sa niekde a mať tam výhľad a nie zalesnený kopec. Takže chcem za to, aby sa stala ekonomickou hodnotou, pretože podmienky na to sú. S reakciou na faktické poznámky pán poslanec Soleš. Ďakujem kolegom a som rád, že takto konštruktívne diskutujeme. Ja som nepovedal, že to bolo konzultované s úplne všetkými, aj so zástupcami drevospracujúceho priemyslu. Tiež nepovedal som, že 10% z fondu má ísť na bezásah, takže to upresňujem. A tiež, čo sa týka vyčlenenia tých bezásahových území, som za to, aby sa vyčlenilo to, čo si skutočne zaslúži takúto ochranu, bez ohľadu na to, že koľko to nakoniec bude percent, či to bude 10 alebo menej, alebo viac. V rozprave teraz vystúpí pán poslanec Filip Kufa. Ďakujem za slovo. Prihlásil som sa ešte raz aj do ústnej. Jeden dôležitý bod. Ja som to tu už tak matematicky trocha rozdeľoval, že či si viete predstaviť, keď z 500 000 hektárov by polovica bez zasahu mala ísť na poľnohospodársku pôdu, no to by sa kričalo. A nemuselo by byť ani 250 000. Skúsme len 100 000 navrhnúť. To sa bude kričať. 500 000 hektárov, keď dáme do bez zasahu a nič nerobenia, to znamená, akékoľvek hospodárske aktivity alebo akúkoľvek činnosť človeka by sme z týchto území mali vylúčiť. Keď to je bez zásah a nič nerobené, naozaj by sa tam nemalo robiť nič. A teraz v súvislosti aj s tým poľnohospodárskym pôdnym fondom. Už dneska, kedy máme na Slovensku, keby sme spojili aj s tým štvrtým stupňom ochrany, troška keby sme pridali, máme 2% bez zásahových území. A máme tu jeden obrovský problém so škodami poľovnou zverou. To už dneska nie sme pomaly schopní riešiť. Poľnohospodári kričia, vznikajú nám tu škody. Poľovníkom sa tu už vyšlo v podstate v ústrety, kedy to, čo bolo ešte pred pár rokmi nemysliteľné, že by lov bol počas celého roka, dneska sa to stalo realitou, pretože už nie len diviaky kvôli africkému moru, ale už je tzv. Zver vysoká, to je jelenia, danielia, muflovňa. Je možné ju loviť celý rok. Proste nie, už tam není žiadna doba ochrany. Tie mladé jedince, ktoré vlastne teraz prechádzajú do tej kategórie jednoročných, tak dovolili ich loviť. Napriek tomu, že tu máme tieto opatrenia, nevieme si dať s tým rady. A teraz si predstavte, že 500 000 hektárov, to znamená 400 000 hektárov, by nám pribudlo na Slovensku ešte do tzv. Bez zasahu. Má to byť teda situované hlavne na tých lesných pozemkoch. To bude v podstate útočisko aj zvery. Ja som zvedavý som, jak by sa riešil tento problém so škodami. My tu už potom nielen, že budeme kompenzovať tie straty jednak z hospodárenia na lesoch, lebo to bolo trošku tak nesprávne tu spomenuté, že keď tam nič nerobím, nemám čo kompenzovať, ono tam sa kompenzuje tá strata na tej produkčnej funkcii. A čo je nesprávne, nezohľadňuje sa tá strata na tých mimoprodukčných funkciách. Ale hovorím, tu je jeden obrovský problém so škodami na poľnohospodárskych. Tak všetci tu spievame, potravinová sebestačnosť, hej, toto chceme, tamto chceme, teraz v olejoch a tak ďalej. No ja, keď ty budeš robiť opatrenia na branenie sa, čo budeme teraz oplocovať, poľnohospodárske pozemky, tak už nebude možné vstúpiť ani na 500 000 hektároch lesných pozemkov a ďalších 500 000 alebo 1 000 000 hektárov nebude možné vstúpiť, hej, lebo tak TTPčka... Dobre, tie znesú troška viac, tak nebude možné už vstúpiť ani tam, pretože poľnohospodári budú nútení ich oplocovať, či už elektrickými ohradníkmi, alebo pevnými ohradníkmi. Jak sa toto vyrieši? Tu len povieme 10%. Naozaj je to len odporúčanie a my tých odporúčaní z Európskej únie by sme nemali byť takí baráni, že sa hneď toho všetkého chytáme a ideme hrrr, lebo 10%, lebo povedali. No to oceňujem naozaj pána kolegu, že povedal, že to je iba odporúčanie. Ďalšia vec je vstup na tie pozemky. Tak všetci tu spievame, že prírodný turizmus, meký turizmus, podpora turizmu, lebo to by malo nahradiť tú hospodársku činnosť. A jak to teraz ide do kopy s tými bezzasahovými územiami?
Keď majú byť prísne, tak tam nemá byť ani vstup, aj keď tam sa síce v tej petícii hovorí, hej, že mali by sme to, ale v tých najprísnejších by nemal byť. A druhá vec, potom aj tú poľnohospodársku krajinu, keď oplotíš, tak kde budeš akože turizmus robiť? Či pôjdeš len po tej ceste hore, dole, doľava, doprava, no, alebo dajme tomu, že ťa niekde ten vlastník strpí? Možno ťa strpí. Čo sa týka tých percent z výmery chránených území, tak dneska, prosím pekne, lebo bolo to tu spomínané, tak na lesných pozemkoch viac ako 60% lesných pozemkov spadá do nejakej kategórie chráneného územia už dneska. Tam je troška tá v úvodzovkách výhoda, že to je niekedy druhý a tretí stupeň a tam sa teda ešte tie hospodárske aktivity alebo to hospodárenie lesov sa dá vykonávať. Čo ma tiež ešte zarazilo, trocha som to spomenul, ale ešte to zdôrazním. Vyslovene sa povedalo pri tej petícii na výbore, keď tam sedel pán Lukáš, to povedal, že on nepozerá na zachovalosť lesov. Tak na čo my ideme potom vyhlasovať také chránené územia? Na čo taký bezzásah? Keď mu povie, že ja pozerám na územnú celistvosť a tak ďalej. A mne je jedno, či sa nám hospodarilo alebo nehospodarilo. Ja proste chcem 10%. Tak to je čo za návrh potom taký? Tak nepozerám na tú cenu, hej, teda z toho hľadiska ochranárskeho, ale čisto idem len po čísle, lebo chcem 500 000 hektárov. Kritika manažmentu lesov tu tiež zaznela. No dobre, keď kritizuješ ten manažment lesov, jak je možné, že keď bol požiar v Grécku minulého roku, boli tam hasiť naši hasiči, teda boli teda vypomáhať, a Gréci nás teda požiadali, my sme pristúpili aj k tej pomoci v oblasti manažovania lesov. No keby naši lesníci boli takí babráci, tak asi ťažko ich tí Gréci tam zavolajú pomôcť. Asi ťažko by ich Japonci volali pomôcť vysádzať lesy. A mnoho ešte takýchto iných cezhraničných projektov je, kedy dokonca aj v zahraničí vedia oceniť tie niekoľko storočné praktické skúsenosti našich lesníkov. Len ako si doma, tu vždy máme takú skupinu ľudí, ktorá len zatracuje, len vykrikuje, lenže sa rúbe, lenže sa ničí, lenže sa devastujú lesy, že sa rabujú, že vyvážame do zahraničia, že to není možné. No dobre, ale doma nemáme taký drevospracujúci priemysel, ktorý by vedel efektívne finalizovať niektoré produkty. A preto ja osobne napríklad schvaľujem ten predaj do zahraničia, pretože máte zaplatené viac. A taký minister Sulík hospodárstvom by bol prvý, ktorý povedal, jasne, tam zarobíme viac, tak dávajme to do zahraničia. Ale tie 2 milióny, čo ty predáš za hranice, tak ty tie 2 milióny aj kúpiš, lebo ich kúpiš za lacnejšie, hej, teda z východu. Čiže tak sa náš trh doplňa. A keby sa tu mal vybudovať nejaká firma, úplne si myslím, že naši obhospodarovateľe lesov by nemali problém dodávať domácej firme drevo. Prečo? Dobre, dneska dodávajú možno, že v takej väčšej miere do Rakúska. Ale prečo? No všetci kričíme, chceme byť ekologickejší, chceme nahradiť plasty, ale keď ti poviem, že vieš plasty nahradiť z dreva, potom pozeraš, jak by orána myš, prvé, čo ťa napadnú, možno nejaké šparátka alebo dreváky, ale poviem, nie, v Rakúsku je tá firma, ktorá z tej drevnej suroviny, za prvé, že vie vyrobiť tie drevené výrobky, tak z tých bočných produktov vie získavať energiu, vie získavať prísady do potravinárskeho priemyslu a vie dokonca z toho z dreva, keď to tak poviem, v tom úplne najširšom pojme, vie vyrobiť aj textilné vlákno. A to vie vyrobiť od kvality takéhoto obleku až po kvalitu nehoriacich hasičských skafandrov. Tak prečo potom kričíš, že ty si proti predaju dreva do zahraničia, alebo tak? Tak si ekologický, alebo nechci ekologický? Chceš byť ekologickejší, alebo nechceš? Tak pozri sa aj troška do toho pozadia a nevykrikuj. A na budúce, keď tu prídu takéto petície, ľudia, vždy si dajte pozor, keď takéto niečo podpisujete. A skúste sa troška pozrieť, možno, že aj mimo toho, čo tam je napísané v tých názvoch, pretože tie názvy sú častokrát metúce. A jak som to už povedal pred hodinou, či kedy sme začali. Petícia za lepšiu ochranu prírody, no kto by nebol? No ale keď sa pozrieš potom do tých dôsledkov, a keby som ti začal diktovať, dobre, na 500 000 hektárov sa ideme teraz všetci skladať do toho bez zasahu, no tak už by sa ti to asi nepačilo. A som presvedčený o tom, že dokonca ani z tých 104 000 ľudí, čo to podpísalo, tak možno, že by sa rozhodlo a stiahli by ten podpis späť. Ďakujem. Sále. Budeme pokračovať. V rokovaní o petícii občanov Slovenskej republiky podanej Národnej rade Slovenskej republiky 21. októbra 2021 za lepšiu ochranu prírody
Petícia je uverejnená ako tlač 851, správa výboru ako tlač 851A. Pani spravodajkyňa Miriam Šuteková už zaujala miesto pre spravodajcu. Kolegyne, kolegovia, prosím naozaj o kľud v sále všetkých tých, ktorých nezaujíma toto rokovanie, prosím, aby opustili rokovaciu sálu alebo sa posadili na svoje miesta a boli ticho. Máme teraz faktické poznámky. S faktickou poznámkou ako prvý vystupí pán poslanec Miroslav Suja. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Podľa mňa každý normálny človek je za ochranu prírody, ale ja nesúhlasím so žiadnymi ekoteroristami a už vôbec nie s pseudoodborníkom, ako je Juraj Lukáč, ktorý je vedúci združenia, ktoré podáva túto petíciu. Takýmto ľuďom absolútne nejde o úprimnú ochranu prírody. Ide len o to, aby sa nahrabali. A ako jednu z takých perliček môžem povedať, že tento Lukáč sa vyjadril, že keď minister Budaj zakázal odstrel medveďov, že ich pripravil o 100 000 eur, ktoré vyhrávali so štátom. To znamená, že presne Filip, ako si povedal, o týmto... Ale nevykrikuj tam! Pán predsedajúci, poprosím ešte raz 2 minúty a skúste citrusový, ktorý neviem, čo sú základné potraviny, povedať, nech mi neskáče do reči. Buďte prosím vás tak dobrí. Prosím pánov poslancov, aby sa ukludili. Nechajte pána poslancu Suju, nech povie svoju faktickú. Nech sa páči, môžete ísť a hovoriť. Vráti mu prosím vás čas. Nech Takže ďakujem páči, za slovo. Ako som už povedal na začiatku, každý normálny človek je za ochranu životného prostredia alebo za ochranu prírody a nemôže mať proti tomu absolútne nič. Ale nesúhlasím so žiadnymi ekoturistami a už vôbec nie, ako Filip povedal, ako je napríklad tento pán Lukáč, ktorý je priamo majiteľom združenia, ktoré túto petíciu podáva. Je to človek, ktorému ide o zisk. O nič iné, len o to, aby sa nahrábal a je pricitnutý na hociakých peniazoch. Presne, je to úzka skupina ľudí, skorumpovaní, ktorým ide čisto len o financie. On sám sa vyjadril, Filip, mohol si to opravať, že minister Budaj ho pripravil o 100 000 eur, ktoré oni mohli získať s tým, že vždy žalovali štát a vyhrávali súdne spory, len preto, že zakázal odstrel medveďa. Tak tu presne vidno, aký to človek je. Jemu nejde vôbec o ochranu prírody. Jemu ide o to, aby zarábal na akože ochrane prírody. A takýto pseudoodborník nám tu nebude kázať o ochrane životného prostredia, keď tu máme kapacity, ktoré sa tomu venujú celý život, ktoré majú ekonomické dopady, ktoré majú dopady na život, sociálne dopady. A on, ktorý si vymyslí nejaké štúdie, ide tu poučovať a moralizovať, ako máme my sa starať o ochranu prírody. Vieme vôbec, aké má vzdelanie tento pán? Ak si dobre pamätám, tak je to elektrikár. Takže ďakujem, vážení páni, za slovo. Faktickou poznámkou vystúpi pán poslanec Radovan Kazda. Nech sa páči. Ďakujem. Pán predsedajúci, chcel by som vás poprosiť, aby ste ustražili ľudí, ktorí zneužívajú tento inštitút rozprávového príspevku a predovšetkým fašistov, ktorí to využívajú na urážanie slušných ľudí. Pán poslanec Kufa, hovorili ste o tom, že teda mali ste nejaký problém s tým, že by bol bez zásahom poľnohospodársky pozemok, že či by sa oplocoval a tak ďalej. No, väčšina vášho príspevku, myslím si, že už nemusel byť, lebo to podstatné ste povedali v tom hlavnom príspevku, 20-minútovom. Ale ten poľnohospodársky pozemok samozrejme môže byť oplotený. Samozrejme, aj na poľnohospodárskom pozemku môže byť urobená nejaký bezzásah, hoci to nie je asi až takým veľmi zvyčajným riešením. Aj predpokladám, že aj samotní autori petície predpokladajú, že by išlo zväčša o lesné pozemky. Takže dá sa napríklad aj oplotiť pozemok, dá sa zabezpečiť tak, aby tie zvieratá, ktoré tam budú žiť, aby nevstupovali na iný pozemok. Koniec koncov oplotené pozemky sú úplne bežné aj v polovných revíroch. Ak ste boli, určite ste boli niekde v lesoch na západe, je to úplne bežná vec, že sa oplocujú pozemky. Takže takéto riešenie je a toto nevidím ako nejakú zásadnú vec, pre ktorú by sme mali neuvažovať o tom, že by aj poľnohospodársky pozemok mohol byť takzvaným bezzásahovým, respektíve bývalý poľnohospodársky pozemok byť bezzásahovým. Pán poslanec Eduard Kočiš, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za slovo, pán predsedajúci. Ak sa chceme baviť o bezzásahovosti
odporúčané na výmere do 10% alebo okolo 10%, tak všetci títo múdri páni, ktorí túto úžasnú petíciu nejakým zvláštnym spôsobom odprezentovali ako niečo všeobjímajúce, tak by si mali naozaj uvedomiť to, čo Filip Kufa spomínal, ak lesná zver, ktorá je naozaj lovná alebo lovená celoročne, spôsobuje na poľnohospodárskej pôde tak extrémne a značné škody, tak sa zároveň musíme zaoberať aj myšlienkou, prečo táto lovná zver tieto škody spôsobuje a na základe akého koeficientu sme určili odstrel, respektíve akým spôsobom chceme majiteľom tejto ornej pôdy, to znamená buď súkromne hospodáriacim roľníkom, alebo roľným spoločenstvám túto škodu uhrádzať, pretože doteraz nie je vypracovaný nejaký všeobecný plán, akým spôsobom by to malo byť urobené. Ak predkladatelia tejto petície uvažujú, alebo len vôbec uvažujú o tom, aby do tohto bez zásahu bola zakomponovaná aj orná pôda, tak by som chcel len rád vedieť, že akým spôsobom by chceli na to poukázať, ako by to chceli vymerať alebo nejakým spôsobom obkresliť. Je mi jasné, že ľudia ako Lukáč, Baláš a Smatana, samozrejme, im ide úplný bezásah, hlavne čo sa týka lesných porastov a lesných spoločenstiev, pretože, ako spomínal kolega Miro Suja, toto nie je o ochrane prírody, pretože ochrana prírody sa dá chrániť úplne normálnym gadžovským rozumom, ako sa povie, ale toto je jednoducho len veľké špekulantstvo, jedna veľká prešpekulovanosť a ľudia ako Lukáč, Baláš, Smatana, jednoducho to sa nedá nazvať inak ako ekoteroristickou organizáciou, ktorá nepreložila vo svojom pracovnom živote nikdy krížom slamku a iba cícia a parazituje. Faktickú poznámku teraz vystúpi pán poslanec Jaroslav Karahota, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Kolegovia, tá petícia používa absolútne legislatívne nesprávne termíny. Treba si uvedomiť, že my preberáme niečo, kde hovoríme o územie s prísnou ochranou. Nikde v legislatíve nemáme, čo to je prísna ochrana. Malo by sa používať termín hodný manažment na udržovanie priazneho stavu biotopov. Legislatíva nepozná termín bez zásah. Legislatíva pozná nerušený priebeh prírodných procesov. Čiže schvaľujeme niečo, čo nemá legislatívnu oporu. Ďalšia vec. Ja mám osobne s tým veľký problém, už aj preto, lebo dnes sa pán Lukáč chváli tým, že konečne Slovensko je zase na Európskom súdnom dvore. Lebo rúbeme drevo a ničíme vtákov. Ja s tým súhlasím, treba to chrániť. Ale prečo ten istý pán Lukáč natočí video, že ako je správne kúriť drevom? Čiže pán Lukáč kúri drevom, zo zotnutých stromov, to je správne, a ten istý pán Lukáč hovorí, že nerúbme drevo. A čo sa týka bez zásahu, pozor, to sa sťahuje na 10% územia Slovenskej republiky, bližšie nešpecifikované, či sa jedná o lesnú alebo poľnohospodársku pôdu. Čítate, čo sa deje vo svete, viete o tom, že včera Európska komisia dokonca navrhuje zrušiť Čierny uhor. To je 10% územia Európskej únie, to je zhruba rozloha Českej republiky 4 milióny hektárov. Čiže ideme podporovať potravinovú bezpečnosť, čiže robí opatrenia, aby sme prežili. Toto je čiste na prvky silného populizmu. Ja mám s tým osobne veľký problém. Čiže ešte raz, 10% je poľnohospodárska lesná pôda a na záver to, čo bolo povedané, ohradníky a tak ďalej. Tak na jednej strane chceme budovať ohradníky, chceme chrániť poľnohospodársku pôdu, a na druhej strane hovoríme o tom, že budovanie ohradníkov spôsobuje zásah do migrácie lesnej zvery. Jedno odporuje druhému. Čiže kúry treba rúbať, nie ohradníky stavať, ale zabezpečiť pohyb zvery. Nesedí to, ľudia. Prepáčte, ale nesúhlasím. Poslednú faktickú poznámku má pani poslankyňa Jarmila Halgašová. Nech sa páči. Ďakujem, vážení kolegovia. Ja si rovnako myslím, že celá táto petícia je nezmyselná, nielen kvôli tomu, že tam nie sú správne legislatívne pojmy používané. Ja som presvedčená, že by sa to celá teda ochrana lesa mala nechať v pôsobnosti odborníkov, pretože laická verejnosť vníma skutočnosti trošku inak ako vo svojom ponímaní a nie tak, aká je realita, aká je skutočnosť. Neviem, či viete, že v roku 1850 naše územie pokrývali lesy v rozlohe 20%.
Dnes v roku 2022 je to viac ako 41%. To znamená, že my nemáme problém s lesom. A pokiaľ ide o vlastne bezzásahovosť, tak samotní odborníci v tom nemajú jasno, či nechať les bezzásahový alebo nebezzásahový, čo je lepšie. Pretože sami vedia, že nevedia sa dohodnúť na tom, že pokiaľ je bezzásahový les, či sa teda dokáže so škodcami naozaj vysporiadať. A podľa niektorých vedcov bezzásahový les má väčší potenciál prispieť k narušeniu vodného režimu. Čiže nie je to naopak. Takže nechajme to na nich, pokiaľ ide o poľnohospodársku pôdu. Ja si nemyslím, že je správne by nechávať poľnohospodársku pôdu v bezzásahovom režime, pretože pokiaľ je to bezzásahový režim, už to nemôže byť poľnohospodárska pôda. A pokiaľ ide teda o škody na poľnohospodárskej pôde spôsobenou zverou, ja si myslím, že to malo byť už dávno riešené. Roky sa to nerieši. Pevne verím, že súčasné vedenie rezortu pôdohospodárstva konečne navrhne riešenie. Pokiaľ nie, tak pôjdeme cez poslanecký návrh. Ďakujem. Na faktické poznámky bude teraz reagovať pán poslanec Filip Kufa. Nech sa páči. Pán poslanec Gazda, tú časť rozpravy o tom oplotení ste zle pochopil. Kolega Karahuta to dobre pochopil. Ja som vravel, keď budeme mať 500 000 hektárov bez zasahov v lesov, že my jednoducho, ne, že či budeme chcieť oplotiť, alebo či si vedeme predstaviť, my budeme nútení oplocovať poľnohospodársku pôdu. Na jednej strane tu kričíme, že stavajme zelené mosty, potrebujeme prepojiť diaľnice. A potom hovoríme o potravinovej bezpečnosti a potom povieme, tak chceme 10% bez zasahu, ktorý chceme aplikovať ale na lesné pozemky. A ja som to prepojil práve s tými škodami zverov. Aj kolegyňa Halgašová pochopila to len tak, že tam nebola tá otázka, či idem oplotiť chránené územie na poľnohospodárskej pôde, ale v súvislosti s tými škodami zverov. Pán kolega Suja, to si dobre povedal, že oni častokrát nie sú presvedčení o ochrane prírody, ale tú ochranu robia a prezentujú kvôli tomu, aby na tom zarábali, aby zarábali na ochrane prírody. To máme možnosť aj teraz vidieť, keď nejaké projekty 5-miliónové na Sisle, čo tu bratislavská organizácia BROS berie. Ja by som chcel vidieť, jak to ide naozaj do tej ochrany prírody. Tak oni tam majú 4 manažérov, projektový manažer, ekonomický, postprojektový a ja neviem ešte, aký manažer. Tak to je akože, jaká ochrana prírody, jaká podpora ochrany prírody. Toto, že nakúpia slne, že oni podporujú poľnohospodárov, hej, že nakúpi slnečnicu, ide ju tam rozsýpať po letisku, lebo ide Sisle prikrmovať. Pán kolega Kočiš, tiež si sa dotkol tých poľnohospodárskych pozemkov a potom si tam aj menovite vymenoval nejakých ekoteroristov. Ten zoznam by sa dal značne rozšíriť aj o členov Progresívneho Slovenska, ktorí pôsobia v Europarlamente a ktorí tu stále takéto greenhorské témy, či zelené, či aké tu stále tu pretlačajú a v konečnom dôsledku to nie je nič iné, len ničenie aj potravinovej sebestačnosti a ožobračovanie Slovákom. To bol posledný príspevok vo všeobecnej rozprave. Vyhlasujem rozpravu za skončenú a pýtam sa, či pani spravodajkyňa chce zaujať stanovisko. Nech sa páči, máte slovo. Vážený pán predsedajúci, kolegovia poslanci, prebehla dosť dlhá diskusia o tejto petícii. Ja len na záver krátko pripomeniem, že petícia spĺňa všetky legislatívne podmienky, aj preto sa ocitla na pôde rokovania výboru, aj na pôde rokovania Národnej rady. Podpísalo ich teda tých vyše 100 000 občanov, ktorí v podstate nám ako zákonodarcom dávajú návrh na to, že aké veci sa môžu zlepšiť v otázkach ochrany prírody. Samozrejme je na nás a na odborníkoch, a aj na odborníkoch ministerstva životného prostredia posúdiť relevanciu týchto požiadaviek, tak ako aj zaznelo v týchto diskusiách, ktoré ste tu viedli. Je tam veľa výhrad, je tam ale aj veľa z vás vyzdvihlo zase to, že je tam veľa dobrých nápadov, ktoré treba zvážiť. Takisto to prezentovali aj predstavitelia ministerstva životného prostredia na pôde nášho výboru. O tom to presne je. Ja v zmysle, ako vítam tú iniciatívu v zmysle tom, že vytvára vždycky priestor na to, aby sa tu vlastne diskutovalo o týchto témach. A vidíme dobre na tých aktivitách občanov Slovenskej republiky, že aj tá príroda im nie je ľahostajná a že aj keď tu napríklad aj pán Kufa hovoril, že mnohí nepochopili tam niektoré body v tej petícii, možno podpísali, ani nevedeli čo. Ale tá hlavná myšlienka, čo z toho ide, že občanom Slovenska na ochrane prírode záleží,
a že chcú, aby boli vyvíjane kroky týmto smerom. Samozrejme musia byť správne a musia zohľadňovať aj tie pripomienky, ktoré ste tu aj vy ako poslanci v tejto rozprave vzniesli. Takže chcem len pripomenúť to, že túto petíciu berieme uznesením iba na vedomie. Nehlasujeme o žiadnom konkrétnom uznesení, nedávame pokyn nikomu, že tieto podmienky, ktoré tam sú, sa musia teraz plniť alebo neplniť. Budeme o tom hlasovať dnes o 17. Ďakujem pekne. Ďakujem, pani spravodajkyňa, a prerušujem rokovanie o tomto bode programu.